Ahojte všetci barani, vítam vás pri vašom výklade. Tento výklad je pre baran, znamenie baran. Tento výklad je, nemá časový limit, keď si ho pustíte, našli ste ho, alebo to video si našlo vás, tak patrí vám a berte to, čo vám rezonuje, to, čo vám nerezonuje. Nechajte ísť, vyberte si iné video, alebo choďte na iné. Takže takto barani. Znamenie baran, anjeli, archanjeli, duchovný sprievodca, znamenie baran a láska v budúcnosti. Znamenie baran a láska v budúcnosti. Znamenie baran a láska v budúcnosti. Duchovný sprievodca. Baran a láska v budúcnosti. A my tu máme The Hermit, The Queen of Cups a The Queen of Swords. Máme tu aj srdce, aj hlavu. No, ak to máme brať ako povahu, tak máme tu srdce aj. A ja to vezmem takto. Nájdenie samých seba, nájdenie tých túžob a nájdenie, ja budem čítať prvé kartu do Hermit, to je pustovník. A máme tu čas. Čas, kedy had urobil presýpace hodiny. Čas. Hermit je karta o poznaní samého seba. Je to karta o vás samotných, o vašej duše. Nájdenie vašej duše a toho, kto vy ste. Áno, to Hermit. Tento deck je pred samotným tarotom. Pred tarotom. Takže tu ukazuje, ako Hermit dáva hviezdu do toho. Hviezdy sú želania, prianie si. Musíte stráviť nejaký čas. Ak ste nejak netrávite, tak trávte sami so sebou čas. Či ako meditácia, alebo niečo. Pretože potrebujete tráviť sami so sebou čas. Aby ste prišli na to, čo chcete. No. Ďalej. Máme tu Queen of Swords. Aniel jej dáva korunu na hlavu. The Queen of Swords je vždy, to je kráľovná mečov. To je vždy o rozume. O logickom zmýšľaní. Áno? Ona nerozmýšľa srdcom až tak. Ona skôr myslí rozumom. A môže to patriť aj mužom, aj ženám. Ona, že to nemusí, je to ženská energia, ale nemusí to byť. A vy vo vzťahu by ste mali myslieť aj srdcom, barani, ale aj rozumom. Pretože kráľovná pohárov je nepodmienečná láska, veľmi citlivá, veľmi srdečná, veľmi dáva zo seba, ide na 100% do vzťahov, miluje vo vzťahu veľmi, akože veľmi, hej, aj priateľov, nebavíme sa len o romantické láske, ale dajme tomu priateľa, miluje, pomáha. I o polnoci, keď zavoláte, tak príde, hej, okamžite. Vy môžete byť obe tieto povahy. Alebo jedna z týchto povah nemusí byť vaša, ale niekoho vašej osoby. Áno, môže byť. My uvidíme ďalej. Nielej archanjel, duchovný sprievodca, čo ďalej? Dve kráľovné, to je vždy také. A to sú karty vysoké. A čo ešte pre znamenie baran a láska v budúcnosti? Metódu Wheel of Fortune, The Seven of Swords Reverse, to veľmi neberiem teraz. The Wheel of Fortune a Three of Wands, to je nádherná, pretože vy sa z tejto energie samoty, z tejto energie, alebo táto karta môže označovať, že ste single, že nikoho nemáte, že ste sami. Ale single karta obsahu ukazuje aj kartu The Nine of Pentacles, ale my tu nemáme The Nine of Pentacles. Má tu kartu The Devil a Two of Cups Reverse. Môže byť, že ste po rozchode, od nejakého connection ste sa odpojili, barani, a ste sami. A The Wheel of Fortune a Three of Wands znamená, že vy sa posúvate a posuniete sa v budúcnosti k tomu šťastiu, kedy nájdete tú pravú lásku.
The Wheel of Fortune k čomu? Je to aj osud. Osud posunúť sa. Osud aj odsťahovať sa niekde inde a tam môže byť, že niečo sa stane. The Wheel of Fortune k čomu? Barani. Peniaze. Ak ste nemali šťastie na peniaze bude. Čo ešte? The Wheel of Fortune? Na čo ešte? Veľa možností. Budete mať veľa možností. Budete mať na výber. A znova, The Eyes of Pentacle je karta o šťastí na peniaze. Tá ono vyšla reversice, ale tak to nevadí, pretože tu máme The Wheel of Fortune, som sa pýtala. A on má v ruke zlato, vybral si zlato. No, možno vy zmýšľate veľmi rozumovo a vyberáte si vždy kariéru, peniaze, barani, alebo také než lásku. No, aj to môže byť. Niektorí z vás, nie všetci, ale niektorí z vás, že radšej kariéra, než život taký ľubostný, alebo mať romantický vzťah, alebo aj celkovo priatelia, také rodina, vzťahy. Vy máte veľmi také, lebo od rána do večera ste v práci možno, hej, aby ste niekde postupili, že kariéra, vy ste tá kráľovná mečov, hej, myšľa rozumom a je inteligentná to, že idete si za prácou a tie vzťahy veľmi. Čo ešte? Pre barani. Barani a láska. Tam víťazstvo prichádza od niekoho s niekým, kto chcete. A pozrite sa. Two of Cups. Two of Cups, karta krásna, soulmates, priaznená duša, karta lásky. No. A stabilná, stabilný vzťah. Sa bavíme o mužskej energie. The Emperor. Môže niečo na pracovisku. Six of Wands znamená, že chcem ti dať toto, čo mám ja. Chcem, aby si aj ty mala to, čo mám ja. No, keď ste muži, keď ste ženy, takisto. Chcem, aby sme obaja robili pre vzťah niečo. Chcem, aby sme obaja boli súčasťou jeden druhého a aby sme si dávali tak, ako ty dávaš mne, tak ja dám tebe. Áno, že rovnomerne balans medzi sebou mať. Je to veľmi krásne a ja idem ďalej. Tam je tieto erotické. Čo ešte? Ďalej. Čo ešte ďalej? Pre znamenie baran a láska. Znamenie baran a láska. A máme tu 9, 6 of Wands. Ako keby ste sa chceli niekoho dotknúť, hej, chceli by ste niečo, alebo niekto vás. Čo to znamená Six of Wands pre... A znova Six of Wands. Ak mám brať Six of Wands, tak je to tu, áno. Neviem, či je vidieť. To je tá istá. Six of Wands je toto isté, len toto sú erotické karty. Takže vy to tam máte, to je vášeň, lebo palice sú vášeň. Čo ešte? Pre barana. 10 pohárov, wow. Tak toto spojenie, ktoré vás čaká, je veľmi vášnivé bude a naplňujúce, áno. Že budete si dávať navzájom. Nine of Wands. Ďalšie palice. Je to niečo, čo ste chceli? Možno je to niekto, koho ste chceli, darani, po kom túžite, koho ste chceli, aby sa vrátil k vám späť, tak to bude asi táto osoba. Čo ešte prepávame? The Hermit znova, ale opačne. A kde ste sa cítili osameli? Kde sa cítili sami? The Emperor sa z vás stáva. The Empress. Tu je The Emperor, tu je The Empress. Krásne. Veľmi krásne. The Magician. The Hermit. Sledovanie niekoho. Možno okolo vás sú ľudia, ktorí majú vzťahy, ktoré majú to, ale vy si hovoríte, ja čakám na to práve. Barani,
Vy si vymanifestujete niekoho. Už nebudete sami. Niekto prichádza. Kto prichádza pre baránov? Kto prichádza pre baránov? Čoskoro niekto príde. Barani, čoskoro niekto k vám príde. A to bude veľmi taký vzťah, ktorý pôjde do zásnuba. Že ja hovorím, že hej, ono teraz ste oddelení od seba, možno ste spojení iba nejaké gesto. A vášeň tam, tá vášeň bude. Pretože tam vyšlo tieto. Tam tá vášeň bude. A niekto, kto je oddelený od vás. Tak ako keby ste po niekom išli vy, ktorý s ním ste s niekým niečo mali. To môže byť. Alebo niekto, koho chcete, ale nepovedali ste tej osobe, že milujete tú osobu. Ale želáte si, aby bola. Aj, že chcem, aby napríklad, aby prišiel, aby mi povedal to, čo cítim, že či cíti to isté, čo, lebo medzi mami niečo je, hej, vášnivé, ale nevyjadril sa teda to gesto, to romantické gesto, áno, čo ešte pre baránov a láska, baráni a láska. A Four of Cups, odmietnutie. Prečo Four of Cups a baráni? Pocit prehry a trojka. Možno to je to, že je tam tá trojka, že je tam Three of Pentacles, je o komunite, o spojení komunity. Ach jo. Znova Hermit karta. Minečko. Osamelosť. Cítite sa osameli, mať teraz ilúzie, nepočúvanie svojej intuície, nepočúvanie samých seba, že už dosť, už stačí. To také trápenie, tak ako Boh mi povedal, keď so mnou hovoril naposledy, že ja vediem tvrdý boj sama so sebou, veľmi krutý a veľmi taký, proste veľmi, veľmi agresívny boj vediem sama so sebou. A taký boj aj vy vediete sami so sebou. Bojíte sa byť sami, alebo nechcete byť už sami. Cítite samotu, cítite, že potrebujete niekoho, koho poviete dobré ráno, alebo s kým aspoň niečo sa stane. A keď je to naozaj trojka, že ste s niekým, že on má manželku, alebo vy máte manžela, a je to trojka. A on si vybral tú osobu, nie vás. Tak sa cítite porazený. To vás trápi, to vás dáva dole. Ale tak čoskoro? Čoskoro sa vám to vyrieši. Tá osoba prichádza. A budete sa o niečom baviť. Budete niečo riešiť, čo sa týka lásky. Tam slniečko vám vyšlo, slnko vychádza krásne a nad týmito mrakmi, nad týmito, čo vám zle robí barani. Takže to vám prichádza. Krásne, Six of Wands je krásna karta. Toho naplnenia, toho takého víťazstva. Áno, na to prehrob, alebo toho všetkoho. A čo ešte pre znamenie barán? To je veľa. Znamenie barán. Láska vo vzduchu. Ja mám taký pocit, že pre vás, pre všetky znamenia, bude láska vo vzduchu. Láska vo vzduchu, práva láska, a zväzok. Značí to barani, že tam bude niečo krásne. Tam príde tá osoba rozprávať sa s vami a možno aj požiadanie o ruku. To je krásne. Ako keby vyberie si vás seba zničujúce. Čo je seba zničujúce? Vy teraz tvrdí, ako som povedala, vediete so sebou, veľmi je čas na oddych. Nemučiť samých seba. No, možno teraz ste v týchto energiách, keď mučíte samých seba. Áno, seba zničujúce. Máte si oddychnúť od tejto energie seba zničujúce. Vediete tvrdý boj sami so sebou. Áno, je to pravá láska. Je to pravá láska, je to niekto, kto vám patrí, komu vy patríte, komu on patrí vám, že tam je naozaj, sú tam naozajstné city. Chce tá osoba, chce byť s vami, chce si vás vziať.
Tak prečo toľko starosti, bolesti? Neviem. Pochybnosti? Môže byť. Pochybnosti, že či vôbec tá osoba cíti to, čo cítite vy, asi tamto bude ten problém u vás. Počkajte, už čo skoro sa to vyrieši a potom uvidíte a urobte rozhodnutia. Áno, chcem, nie, už nie. Hej? Ale cítite sa veľmi sami, cítite sa, že tá osoba vás opustila, že tá osoba vás, ako keby vás hodila, áno, cez palubu a hej, nevšimla sa. Môže aj to byť, že sa cítite takto. Ale tam nie je dôvod, akože to je vaša pravá láska, je to niekto, kto má byť s vami. No, je tam ten osud. Takže takto. Dúfam, že vám to dalo zmysel, barani, že ste sa našli. Ak áno, dajte like, budem veľmi rada. Majte sa krásne, uvidíme sa neskôr pri ďalších videách, už čo skoro.